Simon bol najmladší v rodine. Mal troch súrodencov, jednu sestru a dvoch bratov. Jeho otec bol generálnym riaditeľom veľkej spoločnosti. Rodina mala peniaze a dobrý rodinný život. Všetko sa zmenilo, keď mal Simon 8 rokov a jeho matka zomrela. Po smrti manželky sa otec detí zmenil a už nemohol vystáť svojho syna Simona. Správal sa k nemu odmerane a nezaujímali ho jeho potreby. Zvláštne správanie otca pokračovalo, keď každému zo Simonových súrodencov bolo dovolené ísť na vysokú školu okrem Simona. Keďže Simon nemohol ísť na vysokú školu, jeho práca nebola tak dobre platená ako práca jeho súrodencov. Všetci mali tituly a stali sa lekármi a právnikmi. Simon bol však chudobný, zatiaľ čo jeho bratia a sestra žili dobre. Simon žil na malej farme a jeho otec ho navštívoval len raz za rok. Mal krásnu ženu a dve deti, ktoré nadovšetko zbožňoval. Počase jeho otec ochorel a zomrel. Pre Simona nebolo prekvapením, že bol posledný, ktorému túto správu oznámili. Simon a jeho manželka sa zúčastnili na pohrebe jeho otca a po obrade ho súrodenci pozvali, aby diskutovali o dedičstve svojho otca. Súrodenci si medzi sebou všetko rozdelili a odišli zo starého prázdninového domu. Simon bol nahnevaný, že mu nebolo odkázané ani rozdelené vôbec nič a tak sa rozhodol nechať si starý rodinný dom. Svoju rodinu nechcel už nikdy vidieť. I hneď sa vybral do nehnuteľnosti, aby ju skontroloval a videl, že je v zlom stave. Napriek tomu si stále pamätal na dobré časy, ktoré tam zažil so svojou milujúcou matkou. Uvedomil si, že dom bol celý zničený. Simon sa išiel pozrieť do svojej starej izby, kde pred rokmi skryl niečo za svoju posteľ. Opatrne vytiahol kartónovú škatuľu z jej otvoru a než si ju stihol skontrolovať, sa stalo niečo šokujúce. Simon počul hlasné klopanie na dvere a premýšľal, či si to jeho súrodenci nerozmysleli. Otvoril dvere a policajti sa začali vypýtovať, čo tam už robí. Vo svojich odpovediach bol úprimný a policajti sa upokojili, keď zistili, že je novým majiteľom. Dostali sťažnosti od susedov, keďže v dome už 10 rokov nikto nebol. Policajti povedali Simonovi, že pochopili, že dom zdedil, ale vysvetlili mu, že vláda chcela dom skonfiškovať a 4 roky sa snažila, aby jeho otca neuznali za majiteľa domu. Simon sa spýtal, či sa môže vrátiť do domu, ale policajti mu povedali, že teraz to nie je možné, keďže vedia, kto je majiteľ. Vláda by totiž zabavila celý majetok. Simon bol zúfalý a napadlo mu kontaktovať brata, ktorý bol právnikom. Po rozhovore s bratom Petrom bola nádej, že môžu tento spor vyhrať. Prípad sa dohnal až k súdu. Nebol to jednoduchý prípad, ale Petrovi sa ho podarilo vyhrať. Majiteľom domu sa stal už oficiálne Simon. Simon po súde vedel, čo má urobiť, vzal do domu svoju manželku s deťmi a ukázal jej, čo tam pred 4 rokmi skryl. Vošiel opäť do svojej izby a vybral starú kartónovú škatuľu. Simon položil škatuľu na stôl a otvoril ju. Jeho žena sa začínala obávať, že jej manžel úplne stratil rozum, no v škatuli boli 4 hodinky značky Rolex. Simon manželke vysvetlil, že ich skryl, keď mal 8 rokov. Jeho otec sa s ním hádal a dobre vedel, že si hodinky váži a má ich rád. Raz v noci ich ukradol z otcovej izby a schoval pod svoju posteľ kvôli pomste otcovi. Keď Simonova mama zomrela, rodina sa už do domu nevrátila a Simon na hodinky zabudol. Teraz má Simon so svojou manželkou a deťmi peniaze na zaplatenie rekonštrukcie domu. Čo na to hovoríte vy, priatelia? Ak sa vám dnešný príbeh páčil, dajte prosím like na toto video.